projekt bude zameraný na rozvoj digitálnych a manuálnych zručností u žiakov a učiteľov. Pôjde o žiakov základných a stredných škôl a rovnako súčasťou projektu sú aj školenia pre knihovníkov partnerských knižníc v rámci konzorcia, ktoré založilo Centrum vedecko-technických informácií. Tieto workshopy sa budú konať v priestoroch FabLabu. FabLab je kreatívne centrum, ktoré je vybavené určitými druhmi technológií, tak napríklad CNC frézy, 3D tlačiarne. Rovnako máme aj robotické hráčky, ako sú ozoboty, mboty, mikrobity a podobne. Čiže deti si budú môcť vyskúšať tieto technológie, navrhnúť rôzne 3D modely, rovnako ich aj skonštruovať, odniesť ich domov a podobne. Takže týmto spôsobom si budú rozvíjať tú kreativitu a prácu s technológiami. Naše plány do budúcna v podstate by sme chceli zriaďovať tieto FabLaby aj v iných knižniciach na Slovensku, takže cieľom je rozširovať v podstate túto myšlienku ďalej a prevádzkovať FabLaby aj v iných mestách.